Svetom písme sa píše, na počiatku bolo slovo, a slovo bolo u Boha, a slovo sa stalo telom. Marcus Wesson veril, že tým telom je on, že je nový Ježiš, že jeho krv je čistá a že len jeho deti sú vyvolené. Založil si vlastnú cirkev, svoje zvrátené kráľovstvo. V ňom boli jeho vlastné céry, jeho ženami. S nimi splodil 9 detí, obetí svojho šialenstva. V jeho dome bolo ticho, len modlitby, občas plač. Všetci ho volali Pán a on sa nechal uctievať. Až kým jedného dňa neprišli po deti úrady a Pán rozhodol, že ich zachráni po svojom. Celkovo padlo 9 výstrelov, 9 tiel, 9 duší, ktoré mali odísť s ním do raja. Toto nie je žiaden uletený thriller, je to zvrátená skutočnosť. Príbeh muža menom Marcus Wesson. Muža, ktorý sa vyhlásil za Boha, ale v skutočnosti sa stal diablom. A jeho psyché sme rozoberali do detailu v našom krimi podcaste Vražedné psyché. Konkrétne v epizóde číslo 40 s názvom Ježiš upír. Konanie páchateľa sme analyzovali spolu s mojím dedom, legendárnym forenzným psychiatrom, doktorom Svetozárom Drobom.